Hej. Žuvačky. Von. Prosím. OK. Dneska diakonskú službu náš brat Vilo ešte. Môj otec a môj brat Jussi. Takže počúvajte ich, hej. Trošku pozor na deti dávajte, aby sa tu nejedlo, hej. Keď jesť, tak vzadu. Chceme oslovať nášho Boha, ktorý je živý, amen. Zmenil sa náš Boh? Zmenil sa náš Boh? Je stále ten istý. Amen. Ako včera, dnes i na veky. Božia milosť, jeho duch je všade tam, kde chvália Hospodina, tí, ktorí boli oživení v duchu svetom. Haleluja. Chcem s jedným slovom, s jednoduchým slovom, ktoré je jednoduché a silné a mocné. Sú to Božie pravdy. V Izajašovi 12. kapitole, keď chceš, môže si to prečítať aj doma. Tá kapitola nie je dlhá, ale chcem vám povedať, táto kapitola hovorí o jasných veciach, o jasných faktách. Prečítam vám to. Ten, ktorý zažil spasenie, hovorí, že to spasenie mu ako piesňou. Vieš o tom, že ľudia musia vždy spievať? Na to sme. To je jedno, kto akú hudbu má. Ako myslí v tom, aký charakter, štýl. Ale v každom je hudba. A Boh to vie, lebo Boh v ňom môže. A preto Hospodin dal novú pieseň. Vieš to? Pieseň spasenia. A tu hovorí, a povieš toho dňa, oslavujem ťa, Hospodine, že si sa hneval na mňa a že si odvratil tvoj hnev a potešil si mňa. Počuť ďalej tie slova. A hľa silný Boh môjho spasenia, ktorého budem dúfať a nebudem sa strachovať, lebo mojou silou a mojou piesňou je Hospodin. Hospodin stal sa mi spasením. Povedz, stal sa mi spasením. A keď sa stal, tak potom budem čerpať vodu s radosťou a s prameňom spasenia. A poviete toho dňa, oslavujem Hospodina, vzývajte jeho meno, oznamujte medzi národami jeho skutky, pripomínajte, že je vyvyšený aj jeho meno. Spievajte Hospodinovi žalmy, lebo učinil preslavné veci, nech je to známe po celej zemi. Haleluja. A jasaj a plesaj obyvateľstvo Siona, lebo je veľký prostred teba svätý Izrael. Haleluja. Čo si myslíš? Zaslúži si Boh chválu? Zaslúži si Boh, aby si vyjadril svoje spasenie? Dokonca potrebuje aj tento svet počuť, aj v duchovnom svete vyjadriť tvoje spasenie a tvoju záchranu. Vieš o tom? Mohli by sme sa postaviť. Povedz po mňa tieto slova. Budem čerpať vodu z radosti, prameňov a spasenia. A budem oslovať svojho Boha, ktorý ma zachránil a spasil. Ja dnes som tu, lebo viem, že tu je môj Pán. A On chce, aby som mu dal pieseň. Pieseň, ktorá vychádza z môjho ducha.
piesň, ktorá volá Som spasený cez milosť svojho Pána Ježiša Krista, ktorý ma miluje, ktorý ma vrúcne miluje. A ja dnes budem mu spievať, budem ho chváliť, lebo tento život, ktorý som prijal, kričí zo mňa: si živý! Ó, Pane, si živý! A ja žijem v tebe! A ja som bol oživený skrz tvojho ducha! A moje telo, môj duch, moja duša, všetko, čo je vo mne, bude chváliť mojho Boha a bude vyznávať božský život, ktorý žije vo mňa. A to je Zoes. To je tvoj život, Bože môj, ktorý som si nezaslúžil, ale cez tvoju milosť som ho mohol prijať. Amen. Chceme chváliť Pána v duchu aj pravde. Chceme mu dať to, čo mu patrí. Viete podľa toho, bratia a sestry, ako sa cítime. Ver mi, ani ja sa necítim veľmi dobre. Ale túžim sa stretnúť s tým živým Bohom. Túžim po jeho milosti, po jeho spravodlivosti. Túžim prísť do jeho dvora. Haleluja. Lebo mu to všetko patrí. To je jedno, čo ťa bolí hlava. To je jedno, čo ti je. Prísť do uctievania, príď do chvály Pánovej. A uvidíš, tvoje telo bude z radosti, haleluja, lebo budeš chváliť svojho Boha. A chceme tak jednotne teraz chváliť nášho Pána, haleluja. Chceme ako bratia a sestry cirkev vyznať milosť, víťazstvo, radosť, ktorú máme v našom živému Bohu. Amen? Haleluja. Privítame Pána ešte jedným potleskom. Dajme to miesto Pánu. Pane, toto je tvoje. Pane!